v ringu na Nitrianskej noci bojovníkov minulý rok, kde vyhrala titul VKA. Na konte má 40 výhier a 12 prehier. No a Jekaterina prišla prezývka Barbie. Predsa len ju tak nebudeme v dnešnom zápase volať, aby sme zbytočne nevyprovokovali zbytočný konflikt. Na konte má len 7 zápasov, z toho 5 výhier, čo nie je príliš veľa, ale skúsenosť je teda na strane Aleny Holej. Jekaterina bojuje dosť agresívne, stále postupuje dopredu a útočí. Najsmou sa dosť ale odkrýva. Tak uvidíme, či to Alena Holá stihne potrestať v dnešnom fajte o interkontinentálny titul V5. Respektíve o super fight, samozrejme. Interkontinentálny titul V5 bude nasledovať a neskôr práve po tomto zápase sa postaví Rudolf Ďurica proti Maximovi Šalnevovi. Jekaterina Pandarievová z Bieloruska sa tak predstavuje vo váhe 54 kg, 3x3 minúty plus možné extra kolo. Jmenuji se Alena Holá, jsem z Nýřska, boxuju za Spartak Žebrák a trénuju v Plzni. Je mi 28 let a zítra, respektive dneska už mě asi uvidíte boxovat za malou chvíli proti běloruské jedničce Ekateřině. Na zápase vysloveně těším, je to těžká soupeřka a já jsem na takovou výzvu připravena, doufám. Budu ráda, když mě podpoříte a udělám všechno pro to, abyste byli spokojení. Ladies and gentlemen, in the red takže sme videli profilovku Aleny Holej. No a teraz príde, ktorá si čakal. Nástupovka. Ajajaj, tak toto som mnou vypiekli. Nástupovku som nevidel. Tam ani pravdepodobne nástupovka nebola, pokiaľ som to ja taktiež nepostrehol. A Jan Landa pri nej, dlhoročný tréner a vynikajúci bývalý zápasník. Sa mi to zdá, lebo naozaj prišla pod pätkoch? Áno, prišla pod pätkoch a potom sa čuduje, že ju volajú Barbie, no. Ale ja si myslím, že маркетинговый ťah asi. А так určite, ale myslím si, že Alena bude. Я Екатерина Водарева из города Минска. Впервые я приехала в Братиславу, чтобы покорить ваши сердца. No, takto sa do ringu nastupuje. Я знаю, что вы очень ждете моего боя. Болейте за меня, будьте со мной, и я сделаю это. Sympatická. Takže prišla získať srdcia nás a prosí, alebo teda žiada o to, aby boli sme s ňou a podporili ju a ona to dokáže. Každý z nás si vybere, či pôjde s ňou, alebo nebude a či bude podporovať ju, alebo Alenu. To je veľmi dobrá otázka a jasná odpoveď. Myslím, že bližšie mám v Českej republike. Tak Alenu som si obľúbil v poslednom stretnutí, keď som teraz v zápase, keď som ho videl. V mojej strane je to jasné, ja som ťažký Alenin fanúšik, takže... in the blue corner is invited Jekaterina Pandarieva. I'm Barbie girl. Tak, pozrieme sa na ľavo, vidím, že ani Alena není 28 years old, špatnejších zápasníčok. 162 centimeters, weight 54.6 kilograms. Her professional record of 162 cm Aleny Holej a 171 cm Jekateriny Vandarieva. To ma niekto pýtal, ako dopadol zápas Aleny Holej v Nitre, tak som povedal, že rozkúsala svoju superku. Tak vyhrala to, jasné, ale bol som veľmi prekvapený z Talianky, veľmi dobré boxerské výmeny, veľmi dobré boxersky pripravené ruky mala Talianka. A zápas bol podľa mňa dobrý a Alena
si zaslúžila túto výhru a nikto nemôže povedať, že si Išlo sa od prvej sekundy až do poslednej. Tam to bolo očividne vidieť. Keď to prvé kolo ešte bolo také, že vyrovnané, ale v tom druhom už Alena išla. Tak zároveň sme na tomto zápase pracovali veľmi dlho, ale asi tento zápas veľmi želala a veľmi chcela. V prvom rade chceli sme ten zápas strašne s ukrajinskou superkou, s Lenou Ovšinníkovou, ktorú sa už snažíme asi 4 alebo 4 roky dostať do Nitry na turnaje, na zápasy, jak s Evou Liškovou, tak s Alenou Holou. Sa nám to nepodarilo, ale myslím, že sme našli kvalitnú náhradu v tej našej Donatele Panu, talianskej reprezentantke. Super fight, these girls. 3 rounds of 3 minutes plus extra round. The referee in the ring, Denis Sidenka. Predstavovanie rozhodcu. Shake hands. Listen to my command. No clinch. Double 5 rules. Good luck. Čistá ruská angličtina. Ruska alebo Bieloruska? Myslel som toho rozhodcu, takže bolo tam počuť zjavný ruský prízvuk. A myslím Ekaterinu, či je Ekaterina je Bieloruska. Lebo na niektorých predstavila Ruska, sa. na niektorých je Predstavovali sa z Minska, pochádzajúca. Aha, jasné. Bieloruska, takže... Tak ono sa to stáva. Videl som zo párkrát aj Attila Vek, že bol predstavovaný na niektorých turnajoch ako maďarský zápasník. Ale na svojich klasických гатях. Хорошо, отлично. Все, и бери. По сторонам поставил. И тут же наказал. Мидл пожестче левый. Хорошо прошло в печень. Вот так. Pekné prevratie. Alena je známe copánky. Som pozeral na Facebooku 2 dní pred zápasom, že už si vypytovala kontakty v Bratislave na niekoho, kto je pred zápasom plete copánky. Toto isté predvádzala v Nitre. Je to proste taký rituál. Pekný dviak. Z pódia sa ozval komentár, len si neublížte balby. Ale Nama stále si drží ten kryt. Stále má hole a Ekaterina púšťa tie ruky dosť často. No ale neostáva nič iné, len v jednom kryte, nakoľko je menšia. Ale Ekaterina je tam tú prednú ruku pchať bude. To znamená, musí prechádzať cez ten. Ale myslím, že Alena si zatiaľ vie poradiť. Trošku tie zadné údery doplavované by mala dokračovať nohou, aby si ich predĺžila. Trošku statická pri tých zadných úderoch. Myslím si, že celkom zaujímavý, pekný zápas. 30 sekúnd do konca prvého kola. Pekný take. Trošku z rovnováhy. Koleno tam tiež padlo na rebra. Pekne. Myslím, že teraz Alena prevedla peknú kombináciu a nabodovala. Superka drží. Myslím, že si potrebovala oddychnúť. Myslím, že záver kola bol prospech Aleny a Alena tam zapracovala dostatočne a priviedla Ekaterinu do menších problémov. Teraz ju vyslobodil ten záver kola. Uvidíme, no. Ekaterina si, myslím, že tých prvých minúta a pol, 2 minúty dávala pozor. No ale nechcela ju púšťať, pravdepodobne má dobre prečítanú, vie, že keď sa Alena pustí, tak nevie prestať. A Ekaterina, tak neviem, myslím, že tam ten dištant bude sa snažiť ešte aj v tom druhom kole držať. No to určite, ona bude snažiť sa cez túto a prechádzať na tie údery.
Stále to tam je. Stále je to tam prítomné. Je to tam, ten tam padla jedna, druhá, tretia. Skôr po tých nohách na tom kolene. To je, myslím, cesta, ktorá by ale nemohla priniesť úspech. Uvidíme, čo na to povie Honza Landa. Som sa pomaličky obával toho, že Alena začne tancovať s tými dievčatami. Čož by ma ani neprekvapilo u nej. Tak sú isté povahy fighterov, ktoré človek nájde v ringu. Buď sú úplní kľúďasi, ktorí si prežívajú to najviac v sebe, alebo sú v úvodzovkách a viac menej takí bláznivejší ľudia, ktorí si to užívajú. Tak sú známi títo fighteri, takí, čo sú originál showmeni. Ľudia ich majú veľmi radi. No. Niekedy to showmanstvo presahuje ich kvality. Napríklad pomene takého Boba Sappa, ktorý je viac showman ako fighter. Pekne, teraz myslím, že zase Alena prebrala taktovku. Trošku viacej do tých úderov, do presnosti. Hop, backfist. Minúta 30, v druhom kole. Trošku tie backfisty narušili psychiku Alene, trošku sa jeduje. Dúfam, že to už prešlo. Škoda, že to nevyšlo. Dobre tam zachytila pohyb. Skôr sa bojím o to koleno, na ktoré Alena dopadla. Pekne na rebrákov. Minúta a zase. Myslím, že toto je jedna z taktík Ekateriny, že tam prerušuje zápasy, keď teraz aj vidím, že Alena ju trafila na rebra a práve v tom momente si potrebovala popraviť copánek. Alena strátila trošku trpezlivosť. Toto je jedna verzia, ktorá sa mi... Nie som tým, čo zapracujem ženský kickbox alebo box, ale na to takto by mali byť ženy, alebo by nemali byť pripravené do ringu tým, že by sa mali vyhovárať na nejaké copánky alebo na niečo. Už keď je v tom ringu, mala by to mať zabezpečené tak, aby sa tým neprerušoval zápas. Teraz bola pekná výmena. To 20 sekúnd. Pekné koleno. Trošku sa odkrýva Alena. Áno. Tak. Počítanie, že je to tu. Tie spotky predsa len priniesli úspech. Alena má zase svoje publikum. Zatiaľ zápas, ktorý vyvolal najväčšie emócie v publiku. Áno. Tak je to tak, no väčšinou sú to chlapi, ktorí sa prišli pozrieť a tu nám majú v kope aj krásu, aj šport, aj všetko k tomu, čo patrí. Teraz príde ešte podporenie z ďalšej časti ženského osadenstva. Myslím, že teraz by mala skôr byť taká výmena, že by tam mali byť tanečníci. A ešte netreba. No tak myslím, že ak si bol, v Nitre, videl si, že tí páni, čo pretancovali Alene, veľmi tiež pozdvihlo náladu aj publika. Ja som tomto trošku sebeckejší. Tak ako každý z nás. No myslím, že to druhé kolo bolo Alenina aj najmä tým záverom. No to myslím, že určite hlavne to počítanie. Myslím, že strhlo nielen druhé, ale vôbec teraz momentálne celkovo celý zápas na jej stranu. A Alena vie, kadeľ má ísť. Tie rebra už budú chytené, už ich tam zo pár razy som videl to koleno dopadnúť na to rebro Ekateriny, takže tam taďal vedie tá cesta. Rebro bude chytené. Alena vyzerá byť taký typ fightera trpezlivo výbušná. A
aj keď niekedy tá výbušnosť možno je to taká pracovitá pilka, no. Je nebezpečná, ale zatiaľ to nosí úspech. 2:35 ešte ostáva do konca tretieho kola. Ale Ekaterina Žmúrka popri tých úderoch. Až mám normálne pocit, že čaká spätný úder. No, zatvára oči. Myslím, že aj trošku jej koncepciu ale narušila. Tie rebrá bývajú nepríjemné zranenie, pokiaľ sú nachytené. Malo by sa trošku ale na tie rebrá viacej zamerať. Z tej zadnej nohy na rebrá púšťať kopy, zatvárať to tam. Tak, to cítiť aj cez kryt. Myslím, že ak sa nič vážnejšie neudeje, tak by to malo byť prospech Aleny. Ja si myslím, že sa ešte niečo udeje, ale na to nenecháme tak. Minúta 25. Hop, Palajani. Ekaterina sa nevzdáva. Mala by to ale napúšťať, akože už teraz tento záver. Mala by oddychovať. Ale by som mala teraz dávať veľký pozor, lebo už je vidno, že tá energia trošku chýba. Ekaterina ešte vyzerá čerstvo celkom. A púšťať to, nechať ju bodovať tiež nie je najlepšie riešenie. Nebol by som si istý až toľko tou prevahou jedného počítania, lebo je to predsa len Ruská federácia. Množstvo Rusov, ktorí v tomto turnaji vystupuje, už nám dáva vedieť, že jak je to pripravované a či na čo je to robené. Teraz by som ten záver ešte nastupnoval tak, presne tak, jak ide teraz Alena. Toto som ho neočakával a to je prišlo. Srdciarka. Á, krásne výmeny. A ešte poďalej. Tak, to je ona. A je rozhodnutá v týchto chvíľach už. Je to jasné. Aj keď mal som pochybnosti v tom treťom kole, som čakal, že Ekaterina zapne trošku obrátky, mala na to priestor, musíš uznať? Mala, ale ja si myslím, že tie rebrá, neviem, ak si to niekedy v ringu chytila, skúsil, tak je to dosť nepríjemné, tam sa to ťažko rozdýcháva. Není to, keď máš narazené stehná alebo podobné, to sa dá prekusnúť na tie rebrá, to je dosť problematické. To každý jeden nádych je pichavý, každý jeden pohyb je bolestivý. Neviem, uvidíme. Ja osobne som teraz momentálne možno zanietený mojou sympatiou a fanúškovaním Alene, ale myslím si, že to je to jasne práve. Necháme to ešte otvorené, ale myslím, že tretie kolo bolo najdôležitejšie. Športu v kickboxe a v taekwonde Sergej Čepinoga, taktiež Štefan Kurila za organizačný tím a takisto dvaja reprezentanti sponzorských radov za Q99, pán Peter Kubanka a takisto zástupca Group for Security. Super fight. 54 kilograms. 3-0. Winner. Alena Chola. Tak, presne tak. From Czech Republic. Tak 3-0 nakoniec. 3-0, tak ja si myslím, že to bolo jednoznačné. V tom treťom kole, no, tam mohla, ale na chvíľu mala tam takú pasáž, že trebalo srdce do toho vložiť a vložila to srdce. Trošku to vyzeralo, že v tom začiatku tretieho kola, že to vypúšťa, že nemá už síly, ale ten záver vyšpicovala, tam je vidieť to srdce, tá chuť po víťazstve, ktoré Alena v sebe nosí, ktoré má. To ju robí veľkou bojovničkou, to ju robí fighterkou, ktorá dosiahla veľa cenných víťazstiev.
Spartak Žebrák začína byť známym gymom. No, vďaka Honzovi a vďaka Alene určite. Tak majú tam určite viacej, je tam aj silná ťažká váha. Sa na mňa nenahnevali, som si nezapamätal meno. Že posledný superfight bude súboj o interkontinentálny titul V5 vo váhe do 67 kg. A zatiaľ jeho súčasný držiteľ Maxim Šalňov. Rudo Ďurica ho vyzval. Interkontinentálny čas.